Zdravím, dievčence. Dnes tu mám úžasnú hostku, na ktorú som sa nesmierne tešila a trošku sa nám to posúvalo. Janu Gurníkovú. A budeme sa rozprávať o jej ajurvede, o jej podnikaní a najmä o jej knihe. Takže Jani, povedz nám niečo o sebe. Čo robíš? Alebo teda nejaké tie svoje funkcie, ktoré máš alebo ktorými sa predstavuješ. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahojte dámy. Teda moje meno je Jana Gurníková, ako povedala Pavli. A mojou témou je ajurvéda v tom mojom profesionálnom živote a v podstate sú to 3 roky aktuálne, čo som sa rozhodla túto tému dať do online priestoru. A pred 3 rokmi som založila taký projekt Ajurveda online, Ajurveda pre moderné ženy a vlastne som začala veľmi pomaly, postupnými krokmi vytvárať pre ženy rôzne online kurzy ajurvédy. A stretlo sa to s veľkým proste ohlasom. Naozaj začala som s tým, našlo sa mnoho dám, ktoré to zaujímalo a vlastne to boli také tie moje prvé kroky toho podnikania. Hoci na začiatku to samozrejme nebolo hneď o tom, že som zarábala veľa peňazí, bolo to o tom, že som dosť veľa do seba investovala. Mala som proste... Ty sa tak rozbehla krásne, ale ešte taký ten úplný začiatok. No. A mňa by zaujímalo, že prečo ajurveda? Že jak vôbec ste napadlo, že ajurveda, hej? Aha, ajurveda, no. Bolo to tak, že som si nemyslela najprv, že to bude ajurveda, samozrejme, ale nejako som už od mala cítila, že ja by som sa vlastne chcela venovať nejakej práci so ženami a že to bude proste niečo liečebné, niečo také akože trošku ako spirituálne a tak, ale samozrejme, že keď som bola malá, tak som ešte ako nevedela to nejako pomenovať a v podstate ani keď som bola staršia, tak som ešte ani nevedela, že nejaká ajurveda existuje. Nie je to podľa mňa úplne, v našich končinách nie je to také úplne bežná vec. Áno, lebo ja som teda možno niečo, ešte keď som študovala na strednej škole, na vysokej, som ako započula možno, že niečo, že ajurveda, ale vôbec som nevedela, čo to je. Myslela som si, že to je nič, neviem, že to je proste nejaká alternatívna medicína a to je asi všetko. Viac som o tom nevedela. A ja teda nemám lekárske vzdelanie, ja mám akademické vzdelanie literárno-vedné, ja som študovala literárnu vedu a estetiku. A tam som študovala i magisterský ročník, som to končila v Prahe na Karlovke, kde som študovala i literatúru východnú, kde som sa dostala k indickej, k azijskej. A v podstate, keď som skončila tú školu v Prahe, mala som 23-24 rokov, tak ja som bola taká nadšená proste tou Indiou a ja som si povedala, že by som chcela ďalej študovať sanskrit, ako to starobylý indický jazyk. Wow. Ale ja som v podstate ani v Prahe nenašla vtedy žiadne kurzy sanskritu. Ale čo som našla, bola proste škola ajurvédy a tam bolo veľmi laicky to ako popísané, že ajurvéda indická medicína. A proste mňa to zaujalo, tak ja som sa do tej školy prihlásila, bolo to k Pavlovi Hloškovi, on mal školu nedaleko v Prahy v Podebradoch. A tak som sa na to prihlásila a v podstate som tam prišla ako najmladšia a vôbec som nevedela, čo to tá ajurveda je, lebo tam boli moji spolužiaci všetci o minimálne dekádu starší. Áno. A boli to proste ľudia, ktorí tú ajurvedu išli ako študovať, aby si naozaj buď zlepšili svoje zdravie, alebo mali za tým to, že vlastne sa chcú nejako profesíne vyvinúť, tak preto študovali tú ajurvedu. A ja som tam bola také trošku ako úplne prvý rok by hádam nikto nepovedal, že ja sa niekedy to ajurvedu budem živiť. Hej, pretože ja som samozrejme potom musela si nájsť aj prácu, som v tej Prahe žila sama, takže som pracovala normálne v reštaurácii, o 4:00 v noci som neraz zatvorila proste reštauráciu a o 6:00 som už išla ráno na vlak, aby som šla do tej školy. Takže som proste bola taká veľmi vlážna. Hej, a veľmi akoby táto štúdium bolo pre mňa také veľmi vlážne. Ale v podstate ma to začalo zaujímať a prišlo mi to ako veľmi skvelá vec, začalo mi to dávať zmysel a v podstate som vedela, že sa tomu nejako budem v budúcnosti venovať a vlastne to k tomu tak prišlo. Za tie 3 roky som sa ako celkom dosť vyvinula, bola som medzi tým v Indii, urobila som si taký medzinárodný lektorský kurz na jogu a takže som strávila určitý čas v takom ajurvedskom centre, aby som sa naučila nejaké ajurvedské terapie. Takže nejako som vedela, že tá ajurveda ako bude niečo, čomu sa chcem venovať.
ale ešte stále to hľadalo nejakú tú formu. Takže keď som sa vrátila z Indie, to bolo v roku 2016, som mala 26 rokov, ešte som vtedy dokončila posledný ročník tejto školy, takže som skončila ako úplne najmladšia absolventka a v podstate som mala pred sebou veľa možností, ale ja som sa vrátila na Slovensko teda, hej, takže ja som tu mala priateľa, takže ja som sa presťahovala naspäť domov na Slovensko. No a samozrejme, tu to bolo také ešte pole neorané, akože, tak ako to môžeme povedať, že ešte ako tu nebolo asi toľko možností ako teda v tej Prahe, že by som si chcela niečomu takému venovať. A ja v podstate som ani nezačala hneď tým, že som sa začala nejako venovať ajurvede, že by som ponúkala nejaké proste konzultácie alebo niečo, pretože ja som človek, ktorý má rád veci na poriadku a to treba aj po také akoby, ako by som to povedala, akože takej právnej, správnej stránke, hej, že ako ja som napríklad aj jogu začala učiť, až keď som si vybavila všetky papiere, ktoré na Slovensku som si musela vybaviť ako športový odborník, čo mi trvalo skoro rok. A vlastne tá prvá vec, ktorú ja som začala, bolo, že som začala normálne fyzicky učiť jogu. Spoznala som nejakých ľudí a v tej mojej komunite, teda bývam teraz nedaleko mesta Poprad, takže v podstate takto sa mi to otvorili nejaké tie prvé vlastne profesionálne styky, čo sa týka jogy s ľuďmi. A potom som začala vlastne do pol roka od toho, ako som začala učiť jogu, som začala robiť aj rôzne prednášky o ajurvede v Poprade aj v rôznych slovenských mestách. Áno, no k tej joge to tak pasuje. Ja si myslím, že to je také ako fajn. A ty si sa vlastne k tomu dostala takou zvláštnou okľukou. Takže áno, tie okľuky ti idú a cez jogu potom vlastne pritiahnuť ľudí k tej ajurvede. Takže to je úplne super. Sa mi to páči. Áno, začať s niečím novým, úplne ako takým pomerne málo známym, nie je jednoduché podľa mňa. Že pritiahnuť ľudí a osloviť ich, keď ešte to nie je v tom povedomí. Ako baby hockedy majú problém, že jej toto už robí každý. Ale niekedy mám pocit, že je ľahšie, keď práve ľudia už poznajú tie pojmy, poznajú treba tú terapiu, alebo poznajú, o čo ide, ako keď prichádzaš s niečím, že wow, to je nové, toto nerobí tu ešte treba nikto. No a vlastne teraz ešte si mi trošku nadhodila k tomu, že jak som povedala, že ja mám vlastne literárno-vedné vzdelanie, ja som študovala tú estetiku. Tak ja v podstate i pri tom štúdiu tej ajurvedy, ja som narazila na ešte jednu náuku, volá sa to Vastu Šastra. A to je náuka o tom, ako si harmonicky zariaďovať domovy. Niečo ako indické feng shui, veľmi laické. Áno. A v podstate mojou túžbou veľmi dlho, a vlastne ešte stále to tak trošku je, bolo vlastne sa venovať tomu. Ale ja som si veľmi skoro uvedomila, že to je proste ešte veľmi ďaleký trh. A že ja na to, aby som teda mohla niekedy robiť tú vastu na profesionálnej úrovni a mala veľa klientov, ja si ich musím pripraviť. A ja si ich napríklad teraz pripravujem tou ajurvédou. Áno, ale to máš krásnu VIP službu potom. Áno. Takže áno, ono tá cesta niekedy proste je tam potrebná, vyšlapať tie chodničky je potrebné. Ale je to úžasné. A páči sa mi úplne, jak si tak nakoniec zatočila a dostala si sa vlastne k tej literatúre. A napísala si vlastnú knihu. Áno. No, ja som vlastne od malička knihomoľ, takže akoby naozaj ja som prečítala proste milión kníh a ešte to súvislo aj s tým, že mám vlastne literárno-vedné vzdelanie, takže ja som jej čítať veľa musela. A áno, tak som vytvorila moju knihu, ja som si tu aj donesla, som mohla ukázať. Mám teda knižku Ajurveda pre moderné ženy. Musím povedať, že je nádherná. Ďakujem, ktorá vyšla v januári tohto roku. A v podstate nápad vytvoriť túto knihu, napísať, bol už dlhšie, pretože samozrejme, ako som povedala, ja pracujem v tom online, ja som si prirodzene urobila nejaký prieskum trhu. Ja akoby som sa snažila, samozrejme, už to dneska nemám úplne všetko odsledované, ale keď som začínala, tak som si robila hodne ten prieskum trhu. A niečo také ako knihy všeobecne o ajurvede alebo o akomkoľvek vašom odbore, to je ako dobre si odsledovať, že kto akú knihu má, nemá, čo na tom trhu chýba a nechýba. A v podstate knihy o ajurvede v slovenčine sú veľmi mizivé, teda množstvom. Sú možno ešte 2 knihy
o ajurvede v slovenčine, ktoré sú ale preložené. Čiže ja som vedela, že keď napíšem knihu o ajurvede v slovenčine, bude to prvá kniha o ajurvede od slovenskej autorky, čo bude mať ako konkurenčnú výhodu, proste už nikto nebude mať túto knihu. Takže ako mala som to premyslené tak, aby to naozaj bola kniha, ktorá sa bude dobre predávať a ktorá mi bude budovať brand. Hej, to je super. Ja si myslím, že ale tam určitým spôsobom ti pomohlo to vzdelanie, ktoré si mal, lebo ja som bola tiež veľký čitateľ a milujem knihy dodnes, ale tá predstava napísať knihu, to sa mi zdá strašne moc roboty. No, veľmi také celé komplikované, vieš. Ja ešte, samozrejme, pomohlo mi i to, že som tak literárne naladená, ale čo mi najviac pomohlo je samozrejme to, že ja som investovala do mentoringu, ktorý bol vyslovene zameraný na to, že pomáhal začínajúcim autorom pripraviť knihu. Je to book marketing mentoring, bola to proste nová služba, do ktorej ja som minulý rok, takto pred rokom, proste som sa o nich dozvedela a v auguste som začala, alebo proste v lete, už si nepamätám, proste ten mentoring odštartoval, 6-mesačný mentoring, ktorého cieľom bolo z nuly urobiť proste bestseller. A ono sa to podarilo. To je super. Ale toto je úplne super, že jedna vec, že si to teda využila a že tá možnosť je. Lebo toto je ako, nemusíš objavovať Ameriku, nemusíš to prešlapávať sama, lebo to je obrovské množstvo energie, ktorú človek do toho potom musí dať. No ono totiž to napísať knižku, to zase ako nie je až taká sláva, si povedzme, áno, lebo ja som z texty mala, tým, že už som 3. rok v tom online, ja som proste texty už nejaké mala, tým, že už mám veľa tých online kurzov. Proste povedzme si, že každý, kto pozerá toto video v tejto skupinke, by bol potenciálne schopný proste nejakú knihu o tom svojom obore napísať. Ale to proste je len krok číslo 1 z asi 20. Pretože... Áno, tu máš tak ako s kurzami v podstate. No, pretože naozaj ten knižný svet, čo ja som naozaj pochopila vďaka mentoringu, v ktorom som bola, ktorý viedli Danielka a Zdenko Rau, tak naozaj oni nám ukázali, ako to v tom knižnom svete chodí a ja som v podstate všetko mala ako keby pred sebou, lebo to ináč by som si neviem reálne predstaviť, že by som za 6 mesiacov ako mala ten bestseller. Takže ako za 4 mesiace od toho, čo som to začala, že už by bola kniha v tlači. Takže... To by nebolo reálne. Podľa môjho názoru by to nebolo reálne. 6 mesiacov je tak krátke obdobie na to, aby ty si pozisťovala vôbec veci okolo. Takže mať niekoho, kto ťa povedie, je ako úžasná vec. Áno, a to nie len teda pri knihe, ale pri všetkom. Ja naozaj, ak by som mala tu diváčkam niečo odporučiť, tak to je proste, nájdete si nejakú mentorku, mentora, kohokoľvek, kto vám proste pomôže na tej ceste, pretože i ja, keď som v roku 2021 na jeseň proste začínala, bolo to tak, že som si kúpila mentoringový program na online podnikanie. A bez toho by som proste nebola tam, kde som, takže to je... Mne tieto veci trvali dlhšie, ja som dieťa socializmu, teda odchovanec socializmu, takže mne to pochopenie tohoto trvalo toho niečo dlhšie, ale áno, tiež som potom v roku 2019 prešla množstvom kurzov a všeličoho, aby som vôbec pochopila to, čo ešte nechápem, lebo častokrát ani nevieme, čo nevieme, takže tam je podľa mňa ten najväčší problém. Takže áno. Boli tam na tvojej ceste, lebo to vyzerá, keď to tak rozprávaš, tak prirodzene, ľahko, hladko, akože pohodička, easy peasy. Čo tam boli prekážky? No najväčšou prekážkou bolo hlavne to, že ja mám 2 malé deti, hej, takže ja toto všetko, čo som urobila, bolo proste na materskej. Pretože ono to aj súvisí s tým obdobím, čo sme tu pred vyše 3 rokmi mali, čo proste keď prišiel COVID, tak pre mňa to bolo obdobie veľmi plodné. Akože ja naozaj, som si to tak proste hneď uvedomila, že to je pre mňa ideálne obdobie mať druhé dieťa a začať proste sa venovať niečomu a vtedy mi ako prišlo, že sa je dobre venovať tomu online podnikaniu. Čiže ja som sa ako nachytila, naladila na tú vlnu, ktorá proste vtedy šla pre mňa veľmi vhodne a ja som proste v 8. mesiaci tehotenstva, mamka mi dala prístupové údaje do programu jednoho online mentora a ja som jej stále hovorila, bože, ty si to platíš, ty si ako nenormálna, nie a tak. A potom som si to otvorila a ja som z toho bola úplne nadšená. Proste. A naozaj, ja ešte aj v deň, keď som išla rodiť, normálne som si ešte pozerala nejaké tie videá, lebo mňa to strašne upokojovalo, proste ma to strašne stále motivovalo,
A som si hovorila, keď proste porodím, OK, tomu sa budem venovať a tak ďalej. Čiže mne to dávalo strašne veľký zmysel. A v podstate, odkedy sa môj druhý syn narodil, môj malý, tak ja som stále proste pozerala nejaké tie videá, učila sa a bolo to naozaj prvý pol rok iba o tom, že som naozaj vstúpila do nejakej členskej sekcie a nasávala na seba. Potom začal práve ten mentoringový program, ktorý už bol o tom, že naozaj za pol roka si vybudujeme online podnikanie. Vtedy ma to stalo, ja neviem, 1500 eur alebo koľko, čo bolo pre mňa vtedy veľmi veľa. Lebo boli to peniaze, ktoré som mala, ale samozrejme dovtedy som ako nebola. Dovtedy to bola pre mňa najväčšia investícia. Dovtedy som ešte nikomu neposlala 1500 eur za to, že proste budem v nejakom kurze. Áno. Ale proste čiastky boli vyššie, predpokladám. Prosím? Potom už neskôr tie čiastky boli vyššie. A teraz normálne ako naozaj sa mnou nezamáva čiastka proste 6, 7, 8 tisíc, keď niekto za niečo chce. Čiže sa to veľmi mení a to je tiež také odporúčanie pre vás. Proste ak s vami ešte nejaká tá suma tak trošku ako máva, tak skúste to prekonať a uvidíte, ak sa to strašne začne proste posúvať. Čím ďalej, tým vyššie. No. A naozaj tie investície do mňa a do môjho podnikania sú čoraz vyššie, ale samozrejme i tie obraty aj príjmy sú čoraz väčšie vďaka tomu. Áno. Jasné, tam sa to prirodzene musí posúvať. Ako to zasa nie je len o tom investovať, ale aj urobiť tú robotu za tým, aby ten výsledok z toho bol. A to ty si zase veľmi, veľmi akčná. Mala si nejaký strach? Objavil sa niekde nejaký strach? Strach možno ani tak nie. Možno skôr také, ako by som to povedala, taká domáca frustrácia. A také ako, viete, že ja som sa ani nebála byť trebárs vidieť. Hoci áno, samozrejme prvé videá, hej, keď zapneš prvýkrát kameru, tak to sa bojíš, aj máš takú trému. Ale akoby taký ten strach, že z podnikania, alebo do toho, že idem na tú cestu, to som ani tak nemala. Skôr ma asi trápilo, že som nenachádzala trebárs doma tú takú oporu u muža, a tak celkovo. Ani treba z tej blízkej rodiny zo začiatku tiež nie. Tiež si úplne nemysleli, že to nejako bude fungovať. Okrem mojich sestier, hej, tak tie ma podporujú. Ale skôr ako, nie ten strach, ale skôr to, že proste som sa cítila taká nedocenená, že som sa toho niečo snažila, že proste to bolo také nepochopené. No, ale máme to v podstate doma nejako tak stále. Akurát, že môj muž vidí, že od neho nechcem žiadne peniaze nikdy a celkom dobre si žijeme. takže už je to tak sa to ako trošku posunulo, ale on teda stále nechápe, že čo ja robím. Aha, to je zaujímavé. To je zaujímavé, lebo väčšinou mám pocit, že on sa to tak zlomí po nejakej dobe. Aj keď to z začiatku je tam to nepochopenie, lebo samozrejme je tam taký ten strach a nepôjdeš do roboty a nebudeš mať každý mesiac výplatu a jak to bude. To je také čudné. A človek vo online a kde a to tam budeš hovoriť na kameru a to ti za to niekto zaplatí a to proste nemôže fungovať. Ale potom po nejakej dobe sa to väčšinou zlomí, mám pocit. Ale áno, niekedy to tým chlapcom trvá dlhšie. Vieš čo, no ja mám o 12 rokov staršieho muža ja to vidím ako veľkú výhodu. Môj muž je tak, ako by som povedala, nejaká stará škola, alebo tak veľmi stará. On nemá ani Facebook, ani nič. Čiže v podstate pre mňa je to také. Ano. Akoby nemám tam takú tú, že bože, on to bude vidieť, hej, alebo tak, a možno bude, hej, akože však nie je až taký, však každý si môže hocičo vygoogliť, však si môže vygoogliť mňa moju stránku, ako je toho plno. Ale v podstate to pre mňa bolo také, akože to v pohode. Rodičia vlastne a celkovo tá blízka rodina, rodičia a súrodenci a proste to blízke okolie, to, že ja sa prezentujem na tých sieťach, vlastne nikomu potom neprišlo zvláštne. Lebo viem, že proste mnohé dámy alebo mnohých ľudí, ktorí chcú začať podnikať, toto veľmi brzdí. Hej, že čo si o mňa pomyslia na tých sieťach a že to budem taká strašne trapná a proste také tie veľké bloky. Tak toto ja som našťastie nemala a tomu ako prikladám i tú zásluhu, že sa mi podarilo v podstate si veľmi rýchlo vybudovať ten prosperujúci biznis. Áno, myslím si, že áno, že keď tam ťa nebrzdilo toto, alebo to je veľký balván na nohe, na krku, alebo jak to nazvať. Ja som inak tiež z začiatku vyhádzala rodinu. Keď som chcela sa začať nejako viacej prezentovať, takže okrem manžela, no tam ten má nakázané lajkovať, takže to je bolo.
Ale v podstate tým, keď som vydala tú knihu, tak sa to veľmi zmenilo, hej? Lebo v podstate zrazu som vydala knihu, zrazu i ten môj muž v podstate, tak ona vydala knihu, tak to už asi ako čo asi aj robí na tom počítači, hej? Že ona asi nerobí tam iba nejaké blbosti. To je také hmatateľné, vieš? Áno, je to zrazu hmatateľné a v podstate tá kniha sa veľmi rýchlo dobre umiestnila proste naozaj v rebríčku, proste top 100 bola top jednotkou proste niekoľko dní aj, a dlho sa tam držala, takže čiže v podstate tá kniha bola veľmi rýchlo úspešná a v podstate i takéto okolie, ktoré sa možno tvárilo, že ma nesleduje, alebo že vlastne... Áno, tak zrazu, tak ako, áno. Také muchy na stene, že on, tak zrazu proste mi napísali, že to je strašne super a že ma pochválili za tú knihu a tak, hej, že v podstate tou knihou sa to trošku ešte zlepšilo, by som povedala celkovo. Určite. Ja si myslím, že tá kniha to je niečo, čo stále má ten cvenk. Vieš, že ono je to v nás, keď niekto napíše tú knihu, je to pán spisovateľ, ako wow. Takže dámy, napíšte knihu. Hej. Preto podľa mňa bol istý čas taký boom v online ako tých knižiek. No. Že každý, kto začínal v online, tak vydával nejakú knižku. Ale dobré, to už je za nami podľa mňa zase akože je to už trošku lenil. Tak úprimne ja sa teším ako z toho, že Ayurveda a kniha na Slovensku, lebo je to veľký posun do toho povedomia, ktoré tu je. A ja ešte teda, keď je táto skupinka tak zameraná podnikateľsky, tak ešte možno, aby som doplnila, tak tá kniha, samozrejme, ona je veľmi hodnotná, čo sa týka akoby tých informácií o Ayurvede, ale ona je pre mňa i marketingový nástroj. Ja tam odkazujem na tie moje produkty, na tie moje online kurzy a vlastne už mi to prináša i klientky. Takže v podstate... Áno, ono sa to vlastne zo zahraničia prišlo, tieto informácie o tom, ako sa to prepája, kurzy a knihy navzájom. A má to ale obrovský zmysel. Ale mne osobne sa to páči. Ja som si tiež potom kúpila od niektorých ľudí, ktorí sa mi páčili na nete, tak som si kúpila, objednala knihy, pretože mi to dávalo zmysel. Ono sa to doplňa. A tá písaná forma, kde si to čítaš v tej knihe a môžeš sa k tomu vrátiť a môžeš si do toho nejakú poznámku robiť, tiež je taká fajn. Je dobré to mať proste v tej ruke a potešiť sa občas to niekde otvoriť. Áno. Dobre. Je ešte niečo, čo by si chcela odkázať túto dievčatám, našim terapeutkám? Tak, čo odkázať? No, úplne si myslím, že to najzásadnejšie na to, aby ste mohli vybudovať to prosperujúce podnikanie, či už proste online alebo offline, je, že budete investovať do seba. Hej, ako naozaj pre mňa je to investícia do tých mentorov a proste do toho vzdelania si neviem predstaviť, že by som toto nerobila. A potom možno akoby si zhodnotiť tie svoje ako silné, slabé stránky a prijať možno to, že nie úplne každý potrebuje byť stále na tej kamere. Tým ako vás nechcem nejako odrádzať, ale proste si myslím, že proste niekto môže mať úplne iné dary a keď sa spojiť s niekým, komu to ide zase super na tej kamere, tak to vo výsledku môže byť naozaj niečo ideálne pre tie obe strany. Ja to spomínam, lebo ja sa s tým proste stretávam s tým, že ja som ako vo veľa tých online komunitách, a kde ľudia chcú začať proste online podnikať, naozaj stovky ľudí z Čiech, zo Slovenska. Často to proste stroskotá na tom, že im proste nejde nejaká tá stránka a tak to celé zabalia. A potom, ako keby sa tí ľudia spojili, tak by to bolo fajn. Hej? A ja to vidím aj v tom zmysle... Pardon, že ti do toho skáčem, len buď spojiť, alebo dá sa to podnikanie postaviť aj trošku na inej stránke a trošku iným spôsobom. Naozaj na tých silných stránkach toho človeka. No vždy sa dá nájsť spôsob, podľa mňa. Akože asi áno, ako určite áno, dá sa. Len aby sa ten človek na tom akoby nezasekol. A keď chce nájsť ten spôsob, ten druhý, tak si zase nájsť mentora, ktorý je dobrý v tom spôsobe, v tom druhom. Áno, jasné, presne. Akože nájsť si to svoje a ísť si tým svojím smerom, nesnažiť sa napasovať zasa koliesko do krabičky, alebo teda do štvorčekového otvoru, to tiež nemá zmysel. Ako sa niekedy, podľa mňa, deje, aj v tom mentoringu sa to niekedy deje. Takže áno, treba si nájsť to svoje a ísť, lebo podľa mňa v tom našom práve, v tých alternatívnych terapiách, tam obzvlášť je človek sám za seba. Tam
ako to nefunguje, ako náhle pôjdeme za niekoho iného. No, skôr som to myslela v takou nejakej také kooperácii, ale chápem. Áno, jasné, proste. Jasné, a spolupráca sú super, ako tie nadväzovať kontakty a tak a prípadne sa dať s niekým dokopy. Je podľa mňa takisto ako skvelá cesta. Ale áno, rozumiem, že tu sú práve dámy, ktoré, áno, ktoré sami za seba idú ako svoja osobná značka. Ale v takom prípade možno odporúčanie, tak budujte tú svoju osobnú značku. Že naozaj akoby veľmi vedome a zámerne pozrite si domény, ktoré sú obsadené, neobsadené, čokoľvek vám príde dobre, tak si kúpte takú doménu a nečakať na to, že proste to tam bude voľné neskôr, hej, proste všetko postupne budovať a byť pravidelná, konzistentná teda na tých sieťach a všade, kde tí človek môžu vidieť. Hej. Ako tam zaznelo, mne sa najviac páčilo to slovo, čo si povedala, nečakať. No. Lebo áno, mám pocit, že často sa odkladajú veci niekedy na potom, až prestane mať strach, až bude lepšia situácia, až viacej ešte vyštudujem, až si robím ešte viacej certifikátov. Len ono to celkom nefunguje, samozrejme. Nefunguje, jasné, že nie. Keď som vlastne začínala úplne prvú prezentáciu na tom Facebooku, že som si vytvorila svoju prvú stránku, tak som si tam dala hneď na začiatku motto normálne na tú ako cover foto, na tú titulnú, že kľúčom k úspechu je začať, kým ešte nie som pripravená. Hej, takže to proste naozaj som to tak brala. Áno, vlastne, pripravíš sa cestou, jasné. No, ja tiež stále sa učím. Pri každom kurze, každá klientka proste. Áno, je to tak. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, ako bol úplne úžasný a som sa dozvedela kopec nových vecí a najmä musím povedať, že sa mi veľmi páčila tá tvoja cesta, lebo väčšinou sa ženy dostávajú k takýmto veciam cez nejaké prekážky, cez nejaké choroby, cez nejaké strašné problémy a tak. A mne sa páči, že sa to dá aj inak. Že si ukázala, že je tá možnosť aj inak sa k tomu dopracovať. Áno, ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne, si ako naozaj veľmi inšpiratívny človek. A som rada, že si našla čas a prijala si toto pozvanie. Ja veľmi ďakujem za pozvanie a tiež vám ešte prajem krásny deň, dámy. Krásny deň všetkým.